A je deň vďaky. Užhoročania chcú poďakovať pani Vaľovej za to, že obnovila kontakty s našim mestom a vďaka tomu, že ste prišli na starú dobrú ideu spraviť pivný festival, my sme v Užhorode prišli na myšlienku darovať vám švejka. Figurinka, ktorá už stojí, jej kópia v Lipnici nad Sázavou v Čechách, v dedine, kde Hašek napísal 4 diely svojho švejka. Tretia je v Humennom a teraz ona je hlavná, najhlavnejšia. A štvrtú, to behom vystúpenia chlapov z Přemyšľu, tak? Prišlo mi na rozum, že štvrtú musíme dať do Poľska. To bude štvrtý štát v našom štvoruholníku. Teraz máme trojuholník švejkový na cestách a budeme mať štvoruholník a všetci pôjdeme do Poľska. Ďakujem vám. Odteraz mesto Humenné už nie je len mesto dobrých mestných výrobkov, ale aj dobrého piva, aj dobrého priateľstva. Ešte raz ďakujem všetkým.